Tak, ak ste sledovali moje predchádzajúce videá, tak viete, že toto je náš tretí a zároveň posledný deň v Prahe. No a ako inak by sme mohli začať, než chutnými a výdatnými raňajkami, pre ktoré sme si odskočili do jednej z francúzskych pekární Paul. Tu neodporúčam pre tých, ktorí majú problém s rozhodovaním, pretože vybrať si z tej ponuky rôznych druhov croissantov vlastnej výroby, zákuskov a briošiek, domáceho chleba, bagiet a limonád je takmer nemožné. Ochutnala by som proste všetko. No ale je čas ísť ďalej. A to do kráľovstva železníc na Smíchove, kde sme zavítali na základe jednej zaujímavej reportáže, ktorú sme kedysi dávnejšie videli a už vtedy sme si povedali, že pri našej ďalšej návšteve Prahy sem určite zavítame. Tu na tomto rozľahlom dvojpodlažnom priestore môžete vidieť hlavne modely koľajísk s vláčikmi vsadených do krajiniek, ktoré kopírujú scenérie rôznych krajov Českej republiky. Čítala som, že tieto koľajská zaberajú údajne už viac ako 460 m2 a je tak najväčším modelom s vláčikmi v strednej Európe. Ale vláčiky sú len jednou z atrakcií, ktoré tu nájdete. Môžete si tu vyskúšať simulátory rôznych skutočných dopravných prostriedkov s projekciou, ako napríklad ja túto lokomotívu. Skrátka, je to zábava pre celú rodinu. Naozaj natočili sme iba malinko z toho, čo tu môžete vidieť a zažiť, a najmä ak sa sem chystáte aj s deťmi, odporúčam vyhradiť si na to aj pol dňa, pretože tu nájdete aj rôzne tvorivé dielne, možnosť zajazdiť si na autodráhe s modelmi na diaľkové ovládanie, zahrať si hry vo virtuálnej realite a kopec inej zábavy. V priestoroch výstaviska sa nachádza aj bufet, ktorý sme vám síce nenatočili, ale ktorý má v ponuke teplé aj chladené jedlá a nápoje, zákusky, ktoré si môžete pohodlne vychutnať na štýlovom sedení. Ale už bol najvyšší čas, aby sme odišli, aj keď ešte sme si urobili zachádzku na Malostranské námestí, pretože som včera videla kaviareň s nápisom Gelato a videla som odtiaľ niekoho odchádzať so zmrzlinou. No a ja som dostala dnes veľkú chuť na zmrzku, takže ani taký január ma neodradil od toho, aby som si ju dala. No a zmrzlina síce neurazila, ale ani nenadchla, preto vám nebudem dávať nejaké referencie na tú kaviareň. Okrem toho, už je čas, aby sme si išli vyzdvihnúť našu batožinu, ktorú sme si uschovali po check-oute v hoteli. S batožinou sme sa potom vydali priamo na hlavnú stanicu, ale keďže sme mali ešte dostatočnú časovú rezervu, rozhodli sme sa, že si obzrieme historickú budovu stanice. Túto secesnú budovu navrhol český architekt Josef Fanta, preto sa dodnes nazýva Fantova budova a postavená bola v rokoch 1901 až 1909. Od roku 2021 prechádzala kompletnou rekonštrukciou. Okrem týchto priestorov, ktoré vidíte na videu, by mali byť od 15.1.2024 otvorené verejnosti aj ostatné renovované historické sály, a to v rámci plánovaných komentovaných prehliadok. V čase, keď sme tam boli, chýbal ešte týždeň do zahájenia, čo je veľká škoda, ale ja určite budem na to myslieť pri našej ďalšej návšteve Prahy, pretože si nenechám ujsť komentovanú prehliadku celej historickej budovy. No už je čas vrátiť sa do súčasnosti, pretože náš vlak o chvíľu odchádza. A pre cestu späť sme sa rozhodli s RegioJetom v triede Business, čo je priestorné kupé pre 4 osoby s pohodlnými sedadlami. Po nástupe vám okrem balenej vody Rajec ponúknú na výber 100% pomarančový džus alebo prosecco. Takže sme si pripili na šťastnú cestu a mohli sme si užívať výhody toho, že sa vezieme. Z palubného menu sme si hneď objednali obed aj nejaké snacky, pretože sme boli hladní. A keďže majú veľmi chutné dezerty, tak sme si neskôr ku káve doobjednali ešte ďalšie. A mne osobne chutili aj takéto lievance s ovocím v tvarohovom kréme.
ktoré boli veľmi dobré, takže ak pôjdete niekam najbližšie RegioJetom, odporúčam vám ich vyskúšať. No naša cesta je už na konci a my si už môžeme v teple domova plánovať ďalšie výlety. Máte nejaké zaujímavé tipy?